jest teraz co najlepsze widzieć, abyśmy si mogli pokryć nasze maski. Także niech się patrzy, nikt nie da, a każdy tańcuje.
Kevin. To sú verejné prospešné ľudia, ktorí upratujú. Takže môžeme sa na vás spoľahnúť, že po tejto akcii toto upracete, áno? S vašou pomocou. Ja prosím vás, ja som jediná. Toto ani oblečený a moja výsosť nie je prispôsobená na takéto činnosti. Určite, dodám si žurnictvo. Takže veľký potlesk. Zapamätáme. A ešte tu máme krásnu, nežnú, nežnú bytostku. Vidíte sa, to je krása. Predstavte sa nám. Ja som Miška Mini. Miška Mini, nádhera, stupnička, malá stupnička. No, nech sa páči. Nech sa nám sa páči. Morskú mínu. Áno, hneď som si to myslela. Tie šupiny, úžasné, krásne, trlietavé. Veľký potlesk! Táto hra bude spočívať v tom, že vy si družstvo zoberiete na jednu čiaru, budete si ich tam strážiť. Tam medzi tie dve čiary. Každý, posúďte sa. Družstvo si sadne na kopu, sadnite si dolu na zem. No, každý si vyzvie do pánky. A pekne ich dáte vašej šéfke. No, táto hra spočíva v tom alebo súťaž. Bojujú dve silné družstva. Za každým. Prvý súťažiaci vybehne, beží ku kope, nájde si svoje topánky, obuje si topánky a beží na tanečnom rytme si zoberie sladkú odmenu. Hudba, ešte potom prváci.